Takže vítajte v druhej časti nášho semináru o Google Ads a YouTube Ads. V prvej časti sme sa rozprávali tak všeobecnejšie o tom, aké máme reklamné formáty, akým spôsobom sa to dá kombinovať a ktorý reklamný formát má akú úlohu v rámci tohto reklamného systému, ktorý sa volá Google Ads. V druhej časti sa budeme troška konkrétnejšie rozprávať o tom, čo znamenajú rozšírenia pri vyhľadávaní v rámci search kampaní. Budeme sa rozprávať o kategorizácii, o tom, ako vyberať kľúčové slová. Budeme sa rozprávať aj o negatívnych kľúčových slovách, alebo o tom, ako niektoré témy vylúčiť tak, aby sa váš rozpočet, ktorý trovíte na tieto kampane, nemíňal bez toho, aby to malo pre vás význam. Budeme sa rozprávať o nejakých takých zaujímavých upgradeoch Google Adsu, o typoch a radách a o tom, čo sú najčastejšie chyby. Takže úlohou tejto druhej časti nebude vás úplne podrobne naučiť, ako nahadzovať tú reklamu a tak ďalej, ale chápať tomu konceptu, aby ste vedeli, akým spôsobom rozmýšľať nad tým Google Ads, nielen na tej základnej úrovni, ale možno troška aj tak o krôčik ďalej. Takže poďme začať prvou témou, ktorá sa volá rozšírenia. Čo sú tie rozšírenia? Poďme si to ukázať. Teda rozprávali sme sa teda o nejakých dveriach, čo môžu byť, že nejaké plastové dvere alebo obložkové zárubne. Zoberme si túto tému. No a táto vrchná časť je niečo, čo v rámci Google Ads máte nejakým spôsobom v tom úplne základe. Hej, teda poďme si to rozkresliť na druhej strane tohto flipchartu. Sme si povedali, že teda máme tu napísané, že mimeo.sk, hej, potom tu máme pod tým nejaký text, hej, a potom máme pod tým, že podlahy, pod tým máme nejaký text, na druhej strane máme, že sieťky, zase máme pod tým nejaký text, a tak ďalej. Táto prvá časť je z tej tradičnej Google Ads reklamy, ktorú tu máte, keď si zadáte alebo spustíte si samotný Google Ads, tak toto je tá časť, táto vrchná, ktorá sa vám bude zobrazovať. A teda tá druhá časť je tuto táto, ktorú vám označím červenou. A to sú nejaké tie tzv. Rozšírenia, kde viete buď dať jednotlivé podstránky, ktoré máte na webe, môžete tu dať rovno nejaký kontakt, môžete tam vymyslieť rôzne veci, ktoré tam viete dať. Má to viacero výhod, aby ste pochopili. Tá prvá vec je tým, že dáte pod to nejakú informáciu, tá plocha reklamy, ktorú máte, tak sa zväčšuje. Hej? Tá reklama zrazu nie je len taká malá, ale tá reklama má jednu, druhú, tretiu, štvrtú vec pod tým zadanú. Je to veľmi dobré, je to veľmi zaujímavé z toho uhlu pohľadu, že zrazu máte ten samotný povrch tej reklamy väčší. Druhá vec je, robíte to, že keď viete, že veci, ktoré najviac predávate, sú plávajúce podlahy, plastové okná, sieťky a obložkové zárubne, a ten zákazník možno aj nevie, čo je to Mimel, ale keď si prejde pod to, tak vidí, že plávajúce podlahy, plastové okná, sieťky a tak ďalej, a rovno si klikne na tú vec, ktorá ho zaujíma. Čiže zväčšujete povrch alebo obsah tej reklamy, riešite kľúčové slová na základe jednotlivých kategórií produktov, ktoré máte, a tým zvyšujete pravdepodobnosť, že ten potenciálny zákazník, ktorý niečo v Google hľadá, na vás klikne. No a čo sa týka tých druhov, čo všetko môžu tie rozšírenia obsahovať? Môžu to obsahovať odkazy na rôzne podstránky, ktoré máte. To sme si povedali. Môže to byť nejaký popis niečoho ďalšieho. Hej? Čiže máme, dajme tomu, že plávajúce podlahy je odkaz na podstránku a pod tým máte popis, že to môže byť laminátová podlaha, vysokoodolný povrch a tak ďalej. Môžu to byť nejaké štruktúrované úryvky. Môžete napísať, že najlepšie plávajúce podlahy na Slovensku. Máte nejaký štruktúrovaný úryvok. Môže to byť volanie. No znamená, v rámci toho rozšírenia, keď si tu pozriete hore, toto je organický výsledok pod tým a toto je výsledok z Google Ads. Tu máte zrazu nejaké telefónne číslo. Čiže čo viete spraviť,
Alebo čo vie ten zákazník spraviť, je to, keď je to, tá reklama už tu zaujala, lebo hľadá na vás telefónne číslo, tak automaticky stade to dokáže kliknúť a dokáže vám ten zákazník priamo zavolať. Čiže viete to rozšíriť o ďalšiu zaujímavú vec, ktorú tam máte. Alebo to dokážete rozšíriť o nejakú adresu. Hej, máte kontakt, tu máte rovno nejakú adresu, viete tam dať napríklad button na navigáciu, to znamená zákazník, aby si rovno dal, že navigovať k vám. Alebo tu na tejto strane, čo si hovoríme, to je tzv. Ten Google, alebo Google firma, alebo Google moja firma profil, tak tu si napríklad, keď si napíšete, tak automaticky, keď napíšete e-mail, tak máte website, to znamená, že preklik na web stránku, máte nejaké directions, to znamená, keď si na to kliknete, tak automaticky vás to hodí do GPS-ka a tí zákazníci k vám môžu prísť. Buď si to viete uložiť, alebo viete spraviť call, to znamená, že vám tí zákazníci vedia rovno zavolať. A to všetko dokážete z tejto hlavnej stránky. Dokážete tam mať adresu, teda volanie, prípadne nejakú aplikáciu, až máte, dokážete ju tam zákazníkom dať. Ako by tu vyzerala aplikácia? Aplikácia môže byť napríklad konfigurátor plávajúcich podlah. Hej, že oni by mali nejakú aplikáciu, kde si viete naklikať, možno, že skombinujete dva typy plávajúcich podlah, položíte, alebo plastové okná, ako budú vyzerať veľkosti, na to si dáte nejaké sieťky, žalúzie a tak ďalej. Čiže to môže byť nejaká webová aplikácia, nejaký konfigurátor, ktorý máte na webe, ktorý tiež viete propagovať. Čo je veľmi dôležité, je, že toto je jeden mega silný nástroj. Je to fakt silný nástroj na to, aby ste tú digitálnu identitu mali v poriadku. Lebo čo je vlastne Google? Predstavte si Google ako jednu veľkú digitálnu diaľnicu. Hej. To sme si povedali, že takto vyzerá tá digitálna diaľnica. Hej. Tu sú v tom tie rôzne pruhy. Jeden pruh, druhý pruh, tretí pruh, štvrtý pruh. Hej. Sú to nejaké pruhy a tu sú v tom nejaké autíčka, ktoré idú. A ďalšie autíčko a ďalšie autíčko. Hej. A čo robia tie autíčka? Tie autíčka idú na tej diaľnici, idú nejakou vysokou rýchlosťou, idú a šoférujú. A to sú tí zákazníci, alebo tí potenciálni zákazníci, tí hľadači, ktorí prídu na Google. A čo robia? Oni hľadajú, oni vyhľadávajú. Oni sa snažia o jednu jedinú vec, a to, aby niečo našli. Čo vy potrebujete spraviť, a o tom sme sa bavili v úplne prvom seminári, je urobiť smerovú tabuľu. To znamená, že keď tieto autá prídu sem, do tejto časti, tak v tejto časti musí byť smerová tabuľa, hej, ktorá je nejaká šípka. Nakreslíme si nejakú šípku. Sa mi nepodarila, ale nevadí, je to proste nejaká šípka. A tá šípka hovorí, že Mimel doľava, alebo plastové dvere doľava, alebo bezpečnostné dvere doľava. Vy, čo potrebujete, je pri tejto digitálnej diaľnici, ktorá je tu, kde sa ľudia hýbu hore, dole, vy potrebujete nastaviť smerové tabule pre váš biznis, pre to, čo robíte. A tie smerové tabule sú neskutočne dôležité, lebo je to jediný systém, ako z vyhľadávača Google, a vyhľadávača napríklad Google, ktorý je najpoužívanejším vyhľadávačom na Slovensku, dokážete tých zákazníkov doniesť. Či je to niečo zo systému Google Ads, alebo je to z organického vyhľadávania, ale pokiaľ tam vaša firma nefiguruje a vy tam nemáte tú smerovú tabuľu, kde toho zákazníka z tej digitálnej diaľnice, to je táto časť, kde sa vám zobrazujú tie výsledky, nenavádzate na svoju vlastnú webovú stránku, tak ten zákazník tam nemá šancu prísť. A čo je veľmi dôležité, je to, aby sme túto časť všetci pochopili. Pretože je to fakt dôležité a ten Google Ads systém funguje. A poďme si teda spoločne vysvetliť ešte jeden koncept. A ten koncept sa volá koncept tzv. Digitálneho lievika. A ten digitálny lievik vyzerá nejakým takýmto spôsobom. Hej? A on sa zužuje a niekde prídete na to, že sa proste skončí. Ten digitálny lievik sa začína niekde tu. A povedzme si, že ten digitálny lievik ideme momentálne riešiť z hľadiska Google Ads.
Ale ináč podobná vec funguje aj pre Facebook, aj pre iné kampane. Ale povedzme si, že ideme riešiť Google Ads Search. To znamená, že tento systém vyhľadávania, ktorý je tu. Vyhľadávanie pomocou kľúčových slov. A tu, v tejto časti, tu sú všetci zákazníci, ktorým sme zobrazili reklamu. To sme si povedali na začiatku v rámci tých dôležitých slov, že sa to volá niečo, že impression. Alebo počet zobrazení. To znamená, že na začiatku si nastavíme to, že ja chcem to, aby moja kampaň sa mesačne zobrazila 10 tisíc potenciálnym zákazníkom. A táto časť je tých 10 tisíc potenciálnych zákazníkov. No ale čo ideme robiť ďalej? No toto nám stále nestačí. 10 tisíc zobrazení je super, ale není to ono. Tak ideme ďalej a povieme si, že z tých 10 tisíc zákazníkov v priemere každý desiatý si klikne na našu webovú stránku. To znamená, že zrazu máme 1000 kliknutí. Hej. Ten rozdiel medzi týmito dvoma, táto cesta, sa volá click-through rate, CTR. To znamená, že z tých zobrazení, koľko ľudí sa prekliklo na vašu webovú stránku, čiže tu click-through rate by bol 10%. Prečo? Lebo z 10 tisíc sa 1000 ľudí prekliklo na našu webovú stránku, to je click-through rate 10%, čo není úplne najlepšie, hej, ale dá sa s tým pracovať. Takže sme si vďaka Google Ads na našu webovú stránku, ktorú máme vymyslenú, spravenú, na ktorú zatiaľ nikto neprišiel, alebo na ňu chodí veľmi málo ľudí, sme zrazu spravili to, že sme tú stránku na tejto digitálnej diaľnici zobrazili 10 000 krát. To znamená, položili sme tú smerovú tabuľu a táto smerová tabuľa 10 000 zákazníkom bola zobrazená. No a teraz čo sa deje? Teraz tu prejde 10 000 aut a vidia ju. A tisíc z nich si povie, že toto je pre mňa zaujímavá téma a čo spravím? Rozhodnem sa, ako toto auto, ktoré sme si tu nakreslili, to sú tie autá, tento štvorec, toto je auto, a rozhodnem sa odbočiť na tento smer. Prečo? Lebo táto téma ma zaujala. A rozhodnem sa kliknúť na tú danú reklamu, na túto. Čiže z tej digitálnej diaľnice odbočím sem. A povedzme si, že každé desiate auto z tej digitálnej diaľnice odbočí, každý desiatý človek k nám príde na webovú stránku. Takže máme, ale z toho, z tých 1000 ľudí sa polovica rozhodne hneď odísť, lebo sa im nepáči webová stránka, čokoľvek. To znamená, dostali sme sa do ďalšej fázy, hej, a to je ľudí, počet ľudí, ktorí reálne zostáva na našej webovej stránke a prezerajú si ju. Dajme tomu, že 500. Rozdiel medzi týmito dvoma sa volá tzv. Bounce rate. Bounce rate znamená, že miera okamžitých odchodov. Koľko ľudí sa tzv. Odrazí? Bounce rate. To je percento odrazovosti. Alebo koľko ľudí príde na vašu stránku a v priebehu prvých 5 sekúnd odchádza preč. Lebo nenašiel to, čo hľadal, lebo sa mu stránka nepáči, lebo sa mu to príliš dlho načítava. Mnoho z týchto dôvodov môže byť to, prečo ten zákazník odíde. Ale už sme si povedali, že síce sme začali na čísle 10 000, máme 500 zákazníkov, ktorí prejdú tou webovou stránkou. Tých 500 pôjde zase k ďalšiemu kroku a ten ďalší krok sa volá, že si ju začnú prezerať. Čiže dajme tomu, že 200 z nich skončí tým, že si prezrú celú tú stránku a dajme tomu, že z 200 z nich, keď predávame bezpečnostné dvere, tak sme tu v tejto časti, z tých 200, dajme tomu, že 50 požiada o cenovú ponuku a najdôležitejšie je na konci, máme tu v tejto časti 10 zákazníkov. No, takže takýmto spôsobom sme z 10 000 zobrazení našej reklamy prešli do 1000 kliknutí cez tzv. Click-through rate. Potom sme prišli k tomu, že 500 z nich reálne zostalo na našej stránke, to sa volá bounce rate, to si všetko viete sledovať, ale to sú tie veci, ktoré pre rôznych ľudí sú veľmi komplikované, nevedia, čo to znamená, tak preto si to spolu vysvetlíme. Čiže to je ten bounce rate,
No a potom 200 ľudí prezrie tú webovú stránku, 50 z nich dá žiadosť o cenovú ponuku. Keď to máme dobre nastavené a v tom Google Ads máme nastavené niečo, že konverzia, tak konverzia je týchto 50 ľudí, lebo tých 50 ľudí spravilo niečo na tej webovej stránke, čo konkrétne my potrebujeme. Z našej webovej stránky si nevedia objednať, lebo je to komplikované, treba to ísť zamerať, má to nejakú veľkosť, nejaký odborník sa s nimi musí spojiť a doriešiť to. Hej. Ale dajme tomu, že 50 dajú žiadosť o cenovú ponuku a z tých 50 pošleme 50 ponúk a 10 to zoberie. A z týchto 10 zákazníkov sme zarobili nejaký počet peňazí. Takže týchto 10 zákazníkov si prenesieme na ďalší slide a ideme spoločne počítať niečo, čo sa volá návratnosť reklamy. Čiže sme si povedali, že máme 10 zákazníkov, ktorí si od nás niečo kúpili. Dajme tomu, že jeden zákazník nám v priemere prinesie 1000 €. Pretože toľko stoja napríklad tie dvere. Z tých 1000 € si povieme, že 500 € sú náklady na dvere, 150 € sú náklady na montáž. Keď sme si to dobre zrátali, tak máme 250 € niečoho, čo sa volá hrubý zisk. Hej. Čiže tu by sme ešte mohli dať, že mínus nejaké peniaze na prevádzku, na všetky tie veci. Ale zoberme si, že ten hrubý zisk, o ktorom sa rozprávame, tak je 250 €. To znamená, z 10 zákazníkov máme 2500 €, čo sme spoločne zarobili. A pre vás jediná dôležitá otázka, ako pre firmu, ktorá tú reklamu zadáva, čo predpokladám, že spravuje nejaká agentúra a tie kampane si možno nespravujete sami, ale to, čo je potrebné očakávať od tej agentúry, je nejaký takýto prínos. To znamená, veľmi jednoducho sa to dá vypočítať. Pre agentúru ste povedali, že dajme tomu 1000 € mesačne je reklamný rozpočet. Agentúra si mesačne vypýta 200 € za správu. To znamená 2500 minus 1200 sa rovná 1300 € niečo, čo sa volá zisk z Google Ads. A tento zisk týchto 1300 € z Google Ads je tá pridaná hodnota, ktorú vy očakávate od Google Adsu. A že tento systém dobre nastavený, tak to je to, čo z toho máte, čo z toho viete vyťahnuť. No a vlastne všetko to, čo sme si tu povedali, tak je aplikovateľné aj na Google Ads systém, aj na Facebook, aj na iné tie témy, o ktorých sa bavíme. A tie rozšírenia, oni vám pomáhajú jedna vec prechádzať tým lievikom, ktorý sme si povedali. Druhá vec prechádzať nejakým takýmto systémom, lebo to je to, čo je dôležité. Že máte nejaký lievik, kde na začiatku do toho nahádžete do toho lievika veľmi veľa ľudí, ktorým to ukážete. Niektorí z tých ľudí prídu na tú webovú stránku, niektorí z nich okamžite odídu, niektorí zostanú, niektorí sa preklikajú, požiadajú cenovú ponuku, kúpia. Alebo keď máte e-shop, tak je presne to isté, len potrebujete mať zaplatený košík a peniaze na účte. Na druhej strane vy potom potrebujete vyexpedovať to, čo si ten zákazník objednal. Takýmto spôsobom dokáže fungovať ten Google Ads a takýmto spôsobom sa dokážeme baviť o niečom, čo sa volá návratnosť investícií do Google Adsu. Čo je veľmi dôležité z tohto povedať, je, že pridanie jedného nového rozšírenia reklamy zvyšuje CTR, to je ten click-through rate, to sme si vysvetľovali, čo to presne znamená. Zvyšuje toto CTR o 10-15%, a to sú čísla, ktoré prichádzajú zo štatistík Google. Čiže je veľmi dôležité to, aby ste tú reklamu neodflákli, ale aby ste tam postupne začali pridávať aj tieto rozšírenia. A verte mi, že vám to zvýši tú efektivitu tej reklamy.
A práve preto to, čo chcete, je zabrať čo najviac miesta, napísať čo najatraktívnejší text. Prečo? No aby ste nedali priestor konkurencii, lebo keď dáte priestor konkurencii, čo spraví? No zoberie vám tých zákazníkov. A preto tento systém musí fungovať ako hodinky, aby vám vedel prinášať nových zákazníkov. Čiže toľko k rozšíreniam, toľko k lieviku, k nejakým finančným prepočtom. Poďme sa porozprávať teraz o niečom, čo sa volá kategorizácia, alebo to, ako si vyriešiť to, aby ste sa nezobrazovali možno na úplne nie najlepšie a najdôležitejšie veci. Takže kategorizácia. Zobrali sme si a napísali sme si do Google, že plastové dvere. No, plastové dvere, prvá vec, hej, čo vyskočili, že vítajte v našom profi štúdiu, hej. A druhá vec, sme vyskočili, že plastové okná. No, ale ja nehľadám plastové okná, ja hľadám plastové dvere. A až tretí výsledok sa volá, že plastové vchodové dvere. To znamená, že takýmto spôsobom by ten zákazník mal prísť priamo sem, plastové vchodové dvere. Čiže toto vašou úlohou je zoptimalizovať si túto časť tak, aby keď sa napíše plastové dvere, aby ste tu vedeli byť úplne prví a tie plastové dvere vedeli byť to, čo vás predáva. To znamená, že tá reklama Google, ktorú nahadzujete, by mala kopírovať veľmi konkrétne štruktúru vášho webu. To znamená, máte webovú stránku, máte kategória plastové dvere, podlahy a plastové okná, hej. Tak, keď si vytvárate tú Google kampaň, tak by ste mali mať jednu na plastové dvere, jednu na podlahy a tretiu na plastové okná. Prečo? Z viacerých hľadisk. Jedno hľadisko a veľmi dôležité, a to, že dokážete robiť osobitnú analytiku na každú jednu z týchto častí. To znamená, viete povedať, koľko ľudí prišlo kvôli plastovým dverám, koľko kvôli parketám alebo podlahám a koľko kvôli plastovým oknám. Jedna vec, dokážete robiť analytiku osobitne na všetky tieto tri kategórie. Ďalšia vec, dokážete jednoducho meniť rozpočty, jednoducho optimalizovať. Dokážete lepšie triediť kľúčové slová v jednotlivých kampaniach. To znamená, že veľakrát je práve preto je dôležité s tou agentúrou, s ktorou sa rozprávate, alebo s tým človečikom, ktorý vám robí Google Ads, je stále vedieť ten systém kampane, lebo veľa ľudí to spraví tak, že je to jednoduché, nahádžem všetky do jednej jednoduché kampane a všetko tam bude krížom krážom. Ale keď chcete, aby to bolo poriadne a chcete, aby aj ten človek mal prehľad, aj vy ste mali prehľad, tak potrebujete si zakategorizovať tú reklamu do čo najväčšej hĺbky a vtedy budete vedieť vyhodnocovať, prehodnocovať, robiť analytiku, meniť rozpočty a tak ďalej. Čiže keď sa na to pozriete z pohľadu zákazníka, tak vy sa musíte na to pozerať, že aká bude prvá stránka tvojho webu, ktorá sa zjaví, keď on klikne na tú reklamu. Čiže keď hľadá plastové dvere a vy tu ako tzv. Landing page. Landing page je priestor, kde ten zákazník príde ako vlastne tá úplne prvá stránka alebo podstránka webu. No a keď ten landing page je úplne takýto všeobecný, tak on vlastne príde a nenašiel plastové dvere, ale našiel to, že je to štúdio, ktoré rieši aj to, aj to, aj hento. Úplne najjednoduchšie je ho smerovať priamo na tie plastové dvere, lebo to je to, čo ho zaujíma. A keď on príde na web stránku, nenájde to, čo chce, automaticky odchádza, nechce sa mu hľadať, napriek tomu, že to na tej web stránke je. Ale on nechce hľadať, on chce priamo prísť na plastové dvere. Čiže toto je pre vás veľmi dôležité, je, že tá štruktúra kampani musí kopírovať vašu štruktúru webu a vaša štruktúra webu musí kopírovať štruktúru vašich produktov. Čiže máte firma, vaša firma má štruktúru produktov alebo služieb a tie Google Ads kampane sú presne nasadené na tú štruktúru produktov, vtedy sú dobré, vtedy sú efektívne a vtedy sú z našej skúsenosti funkčné. To znamená, vec, ktorú si z tohto slajdu zoberte, je to, že nutne kategorizujte a zákazníka navádzajte nie na vašu všeobecnú stránku, ale na tú podstránku, ktorú on chce vidieť. Výber kľúčových slov. Poďme sa porozprávať o jednej z najdôležitejších tém, a to, ako vyberať kľúčové slova.
Existuje niečo, čo sa volá, že Keyword Planner, alebo to je taký tool Google, taký nástroj, kde dokážete plánovať kľúčové slová. Napíšete tam napríklad, že bezpečnostné dvere Košice a ono vám vyhodí, že koľko ľudia mesačne na Slovensku hľadajú túto slovnú frázu, toto slovné spojenie a podľa toho dokážete plánovať frekvencie, rozpočty a tak ďalej. Takže keď si pozrieme nábytok, tak snažíme sa pozrieť, aké je na to najlepšie kľúčové slovo. Čiže zoberme si, že predávame nejaký takýto gauč. No a aký je problém s týmto gaučom? Je, že toto je nejaký špeciálny gauč, je to nejaký dizajnerský gauč, nejaký moderný, taký úplne iný, ako ľudia by si kúpili bežný gauč. Keby predávate tento gauč a do Google zadáte to, že gauč a smerujete zákazníka na tento gauč, čo sa stane? Máte veľmi malú pravdepodobnosť, že sa mu to bude páčiť. A práve preto zákazníci budú chodiť na vašu webovú stránku, lebo však vy si zoberiete slovo gauč, čo dajme tomu má 30 000 vyhľadávaní mesačne, hej, a nič iné nebudete robiť, len gauč, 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 gauč. A z toho celého, z tých 30 000 ľudí, hej, poďme si to nakresliť, máte 30 000 ľudí v tom vyhľadávaní, to sme sa dohodli, že toto je 30 000. Z tohto celého chce takýto dizajnerský gauč len takáto malá časť ľudí. Povedzme si, že sú to 2%. Čo spravíte, je zrazu tá vaša reklama je relevantná len pre 2%. Čiže niektorí preskočia a tak ďalej. A z tých ešte, ktorí prídu na tú webovú stránku, len 2% ľudí hľadá dizajnerský gauč. Čiže pre vás je veľmi dôležité sa na toto pozrieť, že keď predávam niečo takéto, tak automaticky kľúčové slovo, ktoré dávam dokopy je dizajnerský gauč. Alebo zeleno-žltý dizajnový gauč. Alebo niečo podobné. To znamená, snažte sa tie kľúčové slova cieliť aj trocha užšie. Nesnažte sa, že teraz ísť bubnom na zajaca, zobrať si proste veľmi široké kľúčové slovo, ktoré je gauč, ale musíte to kľúčové slovo postupne zúžiť na to, aby tieto veci mali. Keď máte takéto gauče, ktoré predávate a nemáte, dajme tomu, že iné gauče, tak napíšte si, že sú to dizajnerské gauče, alebo sú to gauče také, gauče hen také, dajte tam kľudne aj značku. So značkami pozor, lebo Google nie stále umožňuje pridať značku. Keď napríklad chcete napísať, že krytý pre Apple telefóny, tak on vám to nepovolí a slovo Apple vám automaticky vyhodí z reklamy. Ale čo sa týka tohto, je veľmi dôležité si povedať, akým spôsobom ten výber kľúčových slov funguje. Poďme sa pozrieť na náš konkrétny príklad. Na to, ako v Prognese, my máme tiež nejaký Google Ads, tiež u nás funguje úplne perfektne a prináša vám nových zákazníkov. No, a teraz sa poďme pozrieť, že tie služby, ktoré my máme, napríklad služby, ktoré sú, že grafika, hej, máte nejaký katalóg, ktorý potrebujete spraviť, niečo väčšie, komplexnejšie máte, festival potrebuje grafiku, potrebujete grafiku na vizitku, čokoľvek z týchto vecí, a nie je to len, že jedna vizitka, ale má to skôr nejaký komplex, my to nazývame, že grafika a my to robíme. No, lenže keby sme vo vyhľadávaní Google Ads napísali, že my cielime na slovo grafika, čo by sa stalo? No automaticky by sme sa začali zobrazovať ľuďom, ktorí hľadajú grafickú kartu do počítača, lebo nenapíše grafická karta do počítaču, ale napíše grafika do vyhľadávača Google. Automaticky sme sa zobrazili, je to úplne nerelevantné, ešte nebudú len, keby na nás aj klikne, tak nám ešte aj sťahuje peniažky za to a ten človek príde a automaticky odchádza. Čiže zle zoptimalizovaný alebo zle použité kľúčové slovo. Alebo grafika môže byť aj umelecké odvetvie. A to je tiež vec, ktorú ľudia hľadajú. Grafika ako umelecké odvetvie. No, lenže my sa tomu možno tiež úplne nevenujeme, takže keď niekto toto hľadá, príde na našu web stránku, klikne si, zase čo robí, odchádza, lebo je to pre neho nezaujímavé. No, ale môže to byť aj nejaký iný vizuálny prvok. Vec, ktorú vám týmto chcem povedať, je to, že keď my robíme napríklad služby, alebo grafické služby, alebo grafický dizajn, tak napísať do Google Ads slovo grafika
je absolútne zbytočne vyhodené peniaze, lebo vy tú grafiku, alebo my tú grafiku nerobíme. Hej. My máme napríklad slovo, že grafický dizajn. To už začína byť zaujímavé, lebo bližšie opisuje, čo robíme. Ale treba si dávať pozor, lebo keď niekto hľadá grafický dizajn štúdium, tak on predpokladáme, že hľadá odbor na vysokej škole, ktorý je nazvaný grafický dizajn, alebo na strednej škole. Čiže práve preto to musíte mať veľmi dobre zoptimalizovaný Google Ads a práve preto vy, keď ho dávate dokopy, vy musíte dopredu vedieť a dopredu sa snažiť vidieť tými hlavami ľudí, lebo nie je to, čo na začiatku myslíte, stále pravda, lebo ten Google on úplne nevie, on dáva nejaké podnety a tak ďalej. A on robí len to, čo mu vy zadáte. Hej, práve preto je strašne veľa kampaní, kde si napríklad naši klienti predtým, ako prišli k nám, povedali, že my si robíme Google Ads sami, my si to nejak nastavíme, funguje. Lenže čo sa stalo, je to, že to, čo mali nastavené v rámci tých svojich Google Ads kampaní, tak im úplne zbytočne minalo peniaze zlým spôsobom a tým pádom boli neefektívne a tým pádom tá kampaň bola pre nich drahšia, ako keby to pre nich spravovali profesionáli. A síce by za to niečo zaplatili, ale účinnosť tej reklamy by bola masívne vyššia. Čo je veľmi dôležité z tohto si povedať to, že ten Google Ads nie je úplne najjednoduchší systém, dá sa s tým naučiť, ale chce to skúsenosti z rôznych odvetví na to, aby ste dokázali odhadnúť, ako sa ten systém bude správať. No a tak, ako sme si povedali, že existujú pozitívne kľúčové slova, takisto aj existujú negatívne alebo vylučujúce kľúčové slova. Napríklad, poďme si pozrieť na to, ako to funguje z hľadiska prognesy. Čiže grafický dizajn práca. Nechceme. Hľadáme grafického dizajnéra. Nechceme. Ako robiť grafický dizajn? Lebo sme si povedali, že grafický dizajn je vlastne dobré kľúčové slovo. Hej. Tak si pozrieme. Grafický dizajn práca. Spĺňa? Spĺňa. Áno, spĺňa. Hľadáme grafického dizajnéra. No tiež, keď mu dáme, že môže graficky skloňovať na grafického, tak aj toto spĺňa. Tým pádom, ako robiť grafický dizajn, grafický dizajn kurz, grafický dizajn kniha. Keď zadáme slovo grafický dizajn, tak všetci títo ľudia sa na nás budú naklikávať. Čiže ideme ešte o krok ďalej. Mali sme, že grafika, potom sme si povedali, že nedobre, musíme ďalej zoptimalizovať. Máme grafický dizajn, no ale pri grafickom dizajne sme sa dostali ešte do toho, že ešte z toho grafického dizajnu musíme začať sekať, bo to má strašne veľa variácií. A všetci títo ľudia, keby sme to neoptimalizovali ďalej, tak sa k nám prekliknú a zbytočne nám míňajú rozpočet. A je to veľmi dôležité. Teda ideme o krok ďalej a si musíme povedať to, že tieto slova, keď zákazníci hľadajú a prekliknú sa na web, tak automaticky musíte ísť na ten Google Ads, periodicky tam chodiť a trietiť tie kľúčové slova. Google Ads nie je o tom, že raz to nahodíte a máte to vybavené a funguje to, ale musíte trietiť tie kľúčové slova. Lebo viete, čo sa stane? Keď napíšete, že grafický dizajn kniha, ten zákazník sa k vám naklikne, ten Google povie, že OK, oni to zobrali, v pohode, a príde ďalší a ďalší a ďalší a ďalší. Zrazu máte 40 ľudí, ktorí k vám prišlo na kľúčové slovo grafický dizajn kniha. Nič také nemáte, nič také nerobíte. Zrazu ste 40 ľuďom zaplatili za ten preklik, alebo teda ste zaplatili Google, že vám donieslo 40 ľudí, ale pre vás tých 40 ľudí má absolútne nulovú hodnotu. Čiže preto je dôležité kľúčové slova riešiť z toho negatívneho charakteru. Čo nechcete, aké kľúčové slova nechcete, aby sa vám zobrazovali, aby tieto veci nejakým spôsobom vedeli pracovať ďalej. To znamená, že porozmýšľajte o tom, akým spôsobom si dokážete aj tie pozitívne a tie negatívne kľúčové slova nastaviť. A veľmi dôležité pre vás je to, aby ste stále išli triediť. No a teraz poďme na to, že o krok ďalej. Čo sú tie super veci, ktoré dokážete vďaka tomu systému Google Ads? Prvá vec je, viete zacieliť na vašich zákazníkov, ktorí už boli na našom webe, a to sa volá remarketing. Remarketing je nejaký taký systém, že máte zákazníka,
ktorý raz príde na web, poďme si to vysvetliť, akým spôsobom funguje remarketing. Čiže povedzme si, že máme Google Ads. To bereme si inú fixku. Čiže máme Google Ads. Hej, ale search. Ten zákazník k nám prišiel z tohto. Z toho searchu, to znamená, že zákazník hľadal, dajme tomu, že grafický dizajn, prišiel na našu webovú stránku. Na tej webovej stránke bol, on sem prišiel, už je zrazu na našej webke. Potom existuje niečo, čo sa volá tzv. Kukina. Kuky. Alebo koláčik. Po anglicky nejaký taký maličký koláčik. A čo táto kukina robí, je, že ona, je to špeciálny kód, ktorý keď prídete na nejakú webovú stránku a je tam nastavené niečo, čo sa volá, že cookie kód alebo sledovanie pomocou cookies, tak automaticky táto kukina sa tomuto zákazníkovi, ktorý prišiel na Google Ads a z Google Adsu prišiel na náš web, tak táto sa zapíše tomuto človečikovi do prehliadača a tým pádom jeho prehliadač už nosí unikátny kód, ktorý je tam uložený 14 dní alebo 30 dní alebo proste nejaký čas a vy dokážete na toho človeka cieliť. To znamená, že keď on, ten zákazník, sa rozhodne odísť a ide niekde inde, a príde napríklad na Facebook, alebo príde napríklad, dajme tomu, že on ďalej browsuje na webe a príde na SME, hej, čiže príde na portál SME, tak na portáli SME to, čo dokážete robiť, je na základe tej kukiny robiť jednu vec, ktorá sa volá, že remarketing. Remarketing je vec, ktorá funguje presne na základe tejto kukiny, že on si túto vec zoberie a spojí váš web v rámci remarketingu s tou kukinou, s tým zákazníkom. Čiže spraví takýto konkrétny kruh a zrazu ten zákazník, ktorý k vám raz prišiel na web a odišiel a ide niekam inde, tak sa mu automaticky zobrazujete. Ste tam automaticky a vidí niečo, čo sa volá remarketing. Najlepšie funguje v tých obrázkových baneroch na tzv. GDN, Google Display Network, o tom sme si hovorili. To znamená, že to je prvá vec, ktorá je úplne dobrá, ktorá je veľmi funkčná, veľmi efektívna a dokáže fungovať. Ďalšia vec je, dokážete cieliť na konkurentov alebo na kľúčové slova vašich konkurentov. Čiže ako sme si povedali, keď niekto hľadá bezpečnostné dvere Adlo, vy napriek tomu, že oni predávajú tie bezpečnostné dvere, vy predávate konkurenčné dvere, vy stále dokážete byť prvý v tom vyhľadávaní. Je to dôležité, je to zaujímavé a takýmto spôsobom dokážete veľmi zaujímavým systémom bojovať proti konkurencii. Ďalšia vec je, dokážete nastaviť reklamu na konkrétne publikum. Na konkrétne publikum, ktoré nejakým spôsobom funguje, ktoré si vy vyberiete, napríklad nákupné rozhodnutia v bezpečnostných dveriach robia ženy, ktoré sú od 30 do 45, nachádzajú sa v týchto regiónoch, majú takéto záujmy a konkrétne viete cieliť na tých ľudí. Nevyhadzujete tie peniaze von oknom na tých, ktorí viete, že si aj tak tie vaše bezpečnostné dvere nekúpia. A dokážete to dať aj cielenie v rámci konkrétneho dňa. Viete, že ľudia si bezpečnostné dvere hľadajú len cez večer, a počas večera sedia a rozprávajú sa o tých bezpečnostných dveriach a hľadajú na Google a riešia nejaké alternatívy, tak viete ísť len v tento čas. Keď máte reštauráciu, tak viete zapnúť reklamu len od 9. do 2. napríklad, keď vy podávate obed, alebo keď je ten čas, keď ľudia robia rozhodnutia. Toto isté sa dá napríklad aj s Facebookom, že dokážete tieto veci postupne riešiť a presne vtedy, keď je to vhodné pre vás a pre vášho zákazníka. No a posledná vec je, dokážete strategicky zobrazovať tú reklamu. Čiže Google, on vám pomôže to, aby ste ho naučili, kde zobrazovať, ako zobrazovať, akým spôsobom zobrazovať, tak, aby ste maximalizovali konverzie.
Konverzia, sme si už povedali, niečo pre vás hodnotné. Či je to jeho telefónne číslo, jeho mail, alebo je to jeho konkrétny nákup. Keď ten Google ekosystém máte nastavený dobre, tak on dokáže robiť presne túto vec, že maximalizuje tieto veci pre vás vo váš prospech. A tým, že sme si povedali, koľko kadejakých možností má ten Google, tak je veľmi dobré, keď sa s niekým porozprávate a nejaký profesionál vám tieto veci dokáže nastaviť tak, aby to pre vás vedelo byť užitočné a prinášalo vám to pridanú hodnotu. Takže, čo sa týka tých super vecí, ktoré dokážeš robiť v rámci Google Ads, je veľká spústa. Ale veľmi dôležité je uvedomiť si to, že Google je vlastne tvoj digitálny obchodník. Je to priestor, ktorý ti pomáha predávať. Áno, je to vec, ktorá niečo stojí, keď ju máš zapnutú, ale zároveň tá úplne najgeniálnejšia vec je tá na tom, že je to vec, ktorá ti pomáha predávať. Je to vlastne ďalší tvoj obchodiak, ktorého máš vo firme. Mnohí z nás máme vlastne nejakých obchodníkov, ktorí chodia po teréne, behajú, majú nejaké autá, musia byť zaplatení a tak ďalej. Dnes mať obchodného zástupcu je, dovolím si povedať, že veľmi luxusná a drahá vec. Najmä to, že je veľmi ťažké nájsť šikovného obchodníka, dobrého obchodníka, ktorý nosí výsledky, ktorý nosí nových zákazníkov, ktorý posúva sám seba, aj tých zákazníkov, ktorých prináša a spravuje. Tak práve preto je to relatívne ťažké ísť a obchodovať týmto spôsobom. A preto Google, alebo Facebook, alebo všetky tie veci, o ktorých sme sa rozprávali, dokážu byť tvojimi digitálnymi obchodníkmi, ktorí dokážu prinášať tie veci. Keď si zoberieme, že celková cena práce jedného obchodníka je, dajme tomu, od 1000 do 3000, v závislosti od toho, aký je dobrý, čo všetko vyžaduje, možno aj do 4000 a tak ďalej, tak si zoberme to, že možno stojí za vyskúšanie jedného obchodníka dať bokom a tie financie na mesačnej báze zainvestovať presne do takýchto digitálnych kanálov. Prečo? Lebo oni síce možno prvý, druhý mesiac toľko ako ten obchodník neprinesú, ale postupne vám začnú prinášať veľké množstvo zákazníkov, ktorí si u vás nakúpia, strovia peniaze a donesú pridanú hodnotu do vašej firmy. Je to fakt veľmi dôležité. Netreba sa na Google, na Facebook, na Instagram, na YouTube, na tie kanály, o ktorých sme sa rozprávali aj dneska, aj v minulých seminároch, pozerať ako náklad. Je to mínus, je to vec, ktorá mi vyrobí mínus a tieto peniaze mi každý mesiac zmiznú z účtu a ja to musím brať ako nejaký náklad. Keď je to správne nastavené, správne systém zanalizovaný, tak je to vec, ktorá je investícia do budúcich výnosov firmy. A to je dôležité si na tomto celom uvedomiť, že to je ten spôsob, ktorým Google ako taký funguje. Takže toľko k tejto téme, no a poďme si teda povedať, že aké sú tie chyby, ktoré my vidíme, že aj naši zákazníci alebo ľudia, ktorí sa rozhodli stať našimi zákazníkmi, aj tí, s ktorými sa rozprávame, kto sú tie chyby alebo čo sú tie chyby, ktoré oni bežne robia. Prvá vec je, snažia sa vybrať veľmi úzke kľúčové slová, ktoré nikto nehľadá. Hej, grafický dizajn, štúdium, vysokohorské, neviem čo, proste veľmi, veľmi dlhý systém kľúčových slov. A keď si pozriete cez ten Keyword Planner, tak zistíte, že to mesačne hľadá nula. Hej, máte dokonca napísanú, že nulu. Keď to 1, 2, 3, tak Google vám tá dá nulu, že to proste prakticky nikto nehľadá a na to spúšťajú kampane. Treba tie kampane spúšťať na nejaký systém kľúčových slov, ktorý nie je úplne všeobecný, tak ako sme si povedali s tým grafickým dizajnom, hej, že spúšťať kampaň na grafika je asi dosť ťažké. Spúšťať, alebo teda môžete to spraviť, ale úplne nerelevantní ľudia vám tam budú chodiť. Spustiť kampaň na grafický dizajn je už lepšie, hej, ale môže to byť aj grafický dizajn kniha, aj grafický dizajn prednáška, aj grafický dizajn škola. A nič z tohto vy vlastne robíte, takže je to nerelevantné. A lebo idete do tých úplne úzkých, čiže veľmi dôležité nájsť si, že ako špecifické kľúčové slová zadávate do toho Google a čo sú tie veci, ktoré vám priamo fungujú. Čiže to je prvá vec. Druhá vec,
používame slogány, ktoré sa bežne nevyhľadávajú, ktorí tí zákazníci priamo nemajú, lebo nie sú dosť kreatívne, unikátne a tak ďalej. V Google Ads je dobré používať aj nejaké špeciálne slogány, ktoré má tá firma, ale nie je to úplne najdôležitejšie. V Google Ads sú potrebné kľúčové slová, ktoré zákazníci alebo vaši potenciálni zákazníci hľadajú. Tie kľúčové slová si viete preskúmať, viete si presne pozrieť, ktoré kľúčové slová hľadá koľko ľudí a preto sa možno nesnažte ísť po úplne uletených sloganoch a rôznych veciach, ale snažte sa to držať v rámci nejakých noriem. Tretia vec, nezanedbávajte vylučujúce kľúčové slova alebo vylučujúce výrazy. Čiže pridávate aj pozitívne, pridávate aj negatívne kľúčové slova. Štvrtý problém, ktorým vidíme, že sa stretávajú naši známi kamaráti a tak ďalej, je, že neoptimalizujú kampane. To je jeden z najväčších problémov, že neoptimalizujem kampane. Nestaram sa o nich, netriedím kľúčové slova, nenahadzujem nové kampane, neprerozdeľujem rozpočty. Raz sa tá Google Ads kampaň nahodí, niekde to nejakým spôsobom funguje a je to úplne v pohode. Keď optimalizujete kampane, to čo robíte je, že si s tým šetríte rozpočet. Na jednej strane to stojí niečo optimalizovať, lebo ten človek nad tým musí sedieť, musí to zoptimalizovať a tak ďalej. Ale do budúcna si šetríte ten rozpočet, ktorý sa nevyhádže na úplne zbytočné veci. Piatý problém je, že snažím sa predávať služby alebo produkty, ktoré nie sú uvedené na web stránkach. Veľakrát sa s tým stretávame, že zákazník ten produkt vlastne ani nemá, ale on sa ho stále nejakým spôsobom snaží predávať. A tie kľúčové slová, napríklad, že máte, že drevené zárubne, biele. Hej. A on nemá biele zárubne, ale napriek tomu to má v tých kľúčových slovách, chodia zákazníci, snažia sa to nájsť, drevenú bielu zárubňu nenájdu a preto odchádzajú preč. Čiže je dôležité si pozrieť aj to, že či tie kľúčové slová reflektujú to, čo máte u seba na sklade. No a posledná vec je, že neanalizujem, alebo keď analizujem, tak robím rýchlu analýzu a prichádzam k pochybným záverom. Dôležitá vec je, keď máte dobre nastavený Google Ads, prepojite ho s Google Analyticsom. Rozprávali sme sa o tom pri semináriu o weboch. A keď ich prepojíte spoločne, tak vám dokážu dať obrovské množstvo cenných dát. A teraz máte dve možnosti. Prvá možnosť, že s tými dátami nič nerobíte, alebo druhá možnosť, že vy viete, že ste si za tie dáta už aj zaplatili a radšej si k tomu sadnete a vyhodnocujete. Zistíte, kedy zákazníci klikajú na vašu reklamu, aký typ zákazníkov chodí na váš web, v akých časových intervaloch, kedy, čo, ako. Viete, obrovské množstvo dát vytiahnutých zákazníkov z tej kukiny, ktorou oni prídu, na akých webkách boli, čo majú medzi obľúbenými stránkami, aké, či sú to ľudia, ktorí chodia na magazíny, alebo lifestyle, alebo čítajú taký typ vecí. Čiže je to kopa dát, ktoré sa na začiatku zdá ako niečo veľa, ale Google Ads veľmi dobre funguje, pokiaľ ho prepojíte s Google Analyticsom, lebo Google Ads vám dá informácie len o tom, akým spôsobom tá reklama prešla a kto sa cez tú reklamu preklikol. Ale z Google Analyticsu dokážete mať oveľa viac relevantných informácií, koľko ten zákazník času strávil u vás, akými stránkami prešiel, ako vyzerala tá jeho nákupná cesta, ako dlho strávil v košíku, ako dlho mu trvalo dokončiť celý ten nákupný proces. Máte kopu informácií. A práve preto, keď riešite Google Ads, tak riešte dáta, ktoré z toho máte. Takže poďme si povedať, o čom všetkom sme sa dnes rozprávali. Čiže úplne prvá vec je to, že máme nejakú web stránku v strede,
na ktorú cielime alebo prinášame tých ľudí z rôznych kanálov. Rozprávali sme sa aj o Facebooku, aj o Instagrame. Dnes sa rozprávame o tom, ako z Google priniesť zákazníkov na ten web, hej, ako použiť Google Ads, ako použiť YouTube, ako použiť kopu z týchto vecí, priniesť zákazníkov na ten web a potom spraviť najdôležitejšiu vec, čo s tým zákazníkom by mal robiť každý jeden web alebo každá jedna firma, je previesť toho zákazníka cestou k tomu nákupnému rozhodnutiu, aby spravil nákup. Lebo keď u vás ten zákazník nákup nespraví, tak čo robíte? Úplne zbytočne míňate váš rozpočet. Čiže dôležitá je prvá časť, je, že Google privádza na web a web musí viesť k tomu nákupu. Čiže až ste si ešte nepozreli seminár, ktorý o weboch, tak si ho určite pozrite, lebo je to veľmi úzko spojené s témou Google Ads. Môžete mať najlepší Google Ads, superácky nadefinovaný, výborne zoptimalizovaný, keď máte zlú, škaredú web stránku, ktorá dokonca nie je optimalizovaná ešte ani pre mobilné zariadenia, vyrábali ste ju 5 rokov dozadu a ešte tam máte aj staré produkty, tak môžete mať najlepšie kampane, nebudú výkonné, nebudú zaujímavé a neprinesú vám to, čo je najdôležitejšie na tom celom, a to je nákup. Ďalej sme sa rozprávali o téme, ktorá bola zameraná na Google, na to, že akým spôsobom tá reklama vo vyhľadávaní funguje. Čiže máte Google Ads, to je táto vrchná časť, potom máte nejaké organické vyhľadávanie, to vychádza z toho SEA, a potom máte zase nejakú reklamu. A to, čo my v tomto celom chceme robiť, čo je pre nás najdôležitejšie, je, že my sa tu nachádzame stránka 1, 2, 3, 4, 5, 6 a stále to chceme ísť dopredu. Zo stránky 10 sa chceme dostať na stránku 1, či teda pomocou toho SEO, alebo pomocou PPC-čiek, to sú tie Google Ads reklamy vo vyhľadávaní, alebo tzv. Pay-per-click. A keď sme sa dostali na tú prvú stranu, na túto, tak chceme ísť hore, na úplne prvú pozíciu. Keď niekto napíše náš hlavný produkt, teda sme si povedali bezpečnostné dvere, napíšete, že bezpečnostné dvere, tak jednoducho vy ako firma sa tam musíte medzi prvými objaviť. Lebo keď sa neobjavíte, tak sa deje čo? Tak sa deje to, že nie ste úspešní, zákazníci k vám na web neprídu a tým pádom absolútne nič nepredáte. Čiže dôležité je zozadu sa posúvať dopredu a spredu hore čím skôr na čím vyššiu pozíciu. Toto je dôležité najmä v tých segmentoch a odvetviach, kde máte veľkú konkurenciu. Sú to väčšinou veci, ktoré majú dobrú pridanú hodnotu, dobré prirážky, či sa bavíme o poisťovníctve, či sa bavíme o stavebníctve, rôznych stavebných materiáloch, či sa bavíme o bankovníctve. To sú presne tie veci, ktoré v rámci Google ako takého sú relatívne drahé, ale sú aj drahé preto, lebo tým zákazníkom, myslím tým firmám, ktorí inzerujú, dokážu prinášať veľmi zaujímavú pridanú hodnotu. No a keď sme si povedali teda o tom, že akým spôsobom sa postupne štverať hore, tak sme si povedali aj o tom, že je veľmi dôležité robiť niečo, čo sa volá doplnky, hej, alebo nejaké rozšírenia a maximalizovať tú plochu, na ktorej je naša reklama. Nezadajte len túto reklamu, ale zadajte celé dokopy. Dajte do rozšírení podstránky, dajte tam rovno váš mail, dajte tam vaše telefónne číslo, nech vám tí zákazníci zavolajú. Na to tam máte tie reklamy, aby vám prinášali nových zákazníkov. Keď vám neprinášajú a máte ich nastavené, tak sú zlé, vypnite ich a dajte to dokopy tak, alebo nájdete niekoho, kto vám to dá dokopy tak, aby vám to prinášalo. To je hlavná úloha reklamy. Reklama musí prinášať. Vtedy je dobrá. Keď neprináša, nie je dobrá. Teda maximalizujte plochu a sme si povedali to, že každé rozšírenie alebo tie rozšírenia, ktoré sú, tak dokážu zdvihnúť o 10 až 15 % tú mieru preklikovosti. To znamená, keď máte 4 rozšírenia, tak ste si tú reklamu roztiahli a zrazu máte o 40% alebo 50% vyššiu pravdepodobnosť, že si na vás niekto klikne, ako keď tie rozšírenia tam zadané nemáte. A to dokáže byť veľmi zaujímavé, čo sa týka čísel, keď sa bavíme o návratnosti.
Ďalšia vec, o čom sme sa rozprávali, je nejaká digitálna diaľnica, ktorá existuje. Tá digitálna diaľnica je ten priestor, kde chodí strašne veľa aut, kde chodí strašne veľa ľudí. A to je ten vyhľadávač Google, kde denne prídu stovky tisíc, alebo dokonca vyše milióna ľudí na dennej báze a niečo hľadajú. A oni keď hľadajú, keď sú na digitálnej diaľnici, ktorá sa volá, že bezpečnostné dvere, tak tá prvá najväčšia tabuľa musí byť vaša tabuľa. Lebo keď nie, tak tam bude konkurenčná. A hádajte, kde si kúpia, či u tej konkurencii, ktorá má tú veľkú tabuľu, tú reklamu, o ktorej sme sa rozprávali, či prídu tam, alebo prídu k vám, keď nepoznajú. Keď vás možno poznajú a niekde vidia, vedia nejakú malú tabuľku, že niekde, tak vám odbočia. Ale keď tu nemáte mega veľkú tabuľu nastavenú, tak to fungovať nebude. Ďalej sme si povedali na niečom, alebo povedali sme si o téme, ktorá sa volá, že tzv. Lievik. Ten lievik začína niečím, čo sa volá impresie. Začína to tým, že sa zobrazíte. To je počet zobrazení. Povedali sme si, že chceme 10 000 zobrazení a to je to, s čím začíname. Máme kampaň nastavenú na 10 000 zobrazení. A my čo robíme, je keď sa napíše kľúčové slovo bezpečnostné dvere, tak 10 000 krát sa chceme zobraziť. A vieme, že z tých 10 000 ľudí približne 1000 ľudí zablúdi na našu webovú stránku a pozrie si, čo tam máme. Ten rozdiel medzi tým sa volá tzv. Click-through rate. Koľko ľudí z tých zobrazení sa prekliklo k vám na web. Potom sme si povedali, že napriek tomu, že 1000 ľudí prišlo na váš web, len 500 je tých, ktorí sa u vás zdržali. Lebo tých 500 medzi tým odišlo. Je to miera okamžitých odchodov. Povedali sme si, že napríklad tu je to 50%, lebo polovica tých ľudí odišla. A miera okamžitých odchodov sa volá bounce rate. No a teraz týchto 500, 300 si len pozreli stránku, odišli preč, 200 z nich si začalo pozerať web, z tých 250 si povedali, mne sa tie vaše bezpečnostné dvere páčia, ja by som od vás chcel ponuku, 50 ste poslali cenovú ponuku a z toho sa čo stalo? 10 ľudí si to kúpilo. Čiže ten lievik funguje nejakým spôsobom a čím dlhšie máte tú reklamu nastavenú, tým lepšie dokážete ten lievik pripočítať. To znamená, prvá vec je dĺžka, ako dlho to tam máte, a druhá vec je spend. Koľko ľudí premeliete cez tento lievik. Lebo tento lievik, ktorý sme si ukázali, dokáže fungovať viacerými spôsobmi. Ten lievik dokáže byť úzky alebo široký. To je koncept, o ktorom si ešte povieme, že teda úzky lievik alebo široký lievik a akým spôsobom to funguje. Ďalej sme si povedali, že akým spôsobom rátať návratnosť do tej reklamy. Čiže sme sa dohodli, že z 10 000 zákazníkov, alebo teda zobrazení, prišlo toľko a toľko a máme 10 zákazníkov, ktorí sa za 1000 eur kúpili dvere, mali sme 250 eur hrubého zisku z jedných dverí, 1200 ušlo do reklamy, 1300 sme mali zisk z Google Ads kampaní. Čiže takýmto spôsobom je veľmi dôležité prerátavať to, čo robíte. Rátajte, dajte si spraviť mesačné reporty tak, aby vám tie reklamy prinášali a zarábali. No, a potom sme si povedali to, že máme nejaký web, kde tí zákazníci prídu z Google Adsu. Tým, že prídu, im dáme cookinu, zapíšeme do vyhľadávača a oni automaticky cez remarketing na nich cielime naše banery a to, čo my robíme. A z tohto celého máme nejaký výsledok. A ešte si poďme povedať niečo, čo sa týka návratnosti reklamy. Ukazovali sme si ten lievik, ktorý sme si nakreslili. Povedali sme, že sa k tomu vrátime. Ten lievik
môže mať viac foriem. Ten lievik môže vyzerať takto, alebo môže vyzerať takto. V čom je ten rozdiel? Rozdiel je v tom, že kým tu do toho lievika vhodíte 10 000 ľudí a máte z neho 10 objednávok, tak tu do toho lievika vhodíte 10 000 ľudí a máte z toho 100 objednávok. Je to rozdiel? No je to rozdiel, lebo tu ste zarobili viac. A toto viete upravovať. Viete spraviť to, že túto prvú časť rozšírite. Hej? Že ten nový lievik, ktorý si spravíme, bude vyzerať takto. Prečo? Lebo vieme, že keď do tohto lievika nehodíme 10 000, ale 20 000 zákazníkov, dajme tomu, že zdvihneme rozpočet dvojnásobne, tak automaticky vieme, že 20 eur, alebo teda 20 ľudí si kúpia. No, a keď sme vymysleli to, že ako týmto spôsobom zarobíme 1300 eur napríklad na mesačnej báze, vďaka dverám, tak si môžeme povedať, že dobre, keď namontujeme 20 dverí, tak to bude dvojnásobok. Je 30, 40, 50, 60 a do určitej miery sa toto dá potiahnuť. Nedá sa to robiť do nekonečna, ale takýmto spôsobom ste vymysleli, nazvem to, že automatický systém na zarábanie peňazí, hej. A to sú tie veci, ktoré my sa snažíme robiť pre našich zákazníkov. Je nastaviť ten lievik tak, aby on dokázal zarábať, aby vyrábal nejakú pridanú hodnotu a potom postupne ten lievik rozširovať tak, aby vám zarábal. Že to je jedna možnosť, že ho rozšírite tu. Ale druhá možnosť je, že teda z tohto lievika, ktorý sme si povedali, že existuje, poďme si ho nakresliť, tento, spravíte to, že sa snažíte túto koncovú časť rozšíriť. To znamená, nenahadzujete do ňoho viac ľudí, ale tú koncovú časť sa snažíte rozšíriť. A ako sa to dá robiť? Dá sa to robiť tak, že budete mať lepší web, lepší produkt, kvalitnejší produkt, lepšie ceny. To znamená, to, čo sa na tomto celom stane a táto časť je vlastne ten web. A na tom webe, z toho webu má zákazník nejaký pocit. On má nejakú cestu, ako prechádza tými produktmi, ako nakupuje. A toto sa volá tzv. UX alebo UI. To znamená, že user experience alebo user interface, to znamená, ako dobre je zoptimalizovaný ten web. Ako jednoducho sa mi na ňom hľadajú veci. Ako dobre je spravený košík, v ktorom ten zákazník nakupuje. Ako jednoducho sa vyplňajú kontaktné údaje. Čokoľvek z tohto je v rámci toho webu. Čiže ako sme si povedali, tu v tejto časti je veľmi dôležité riešiť Google Ads. Lebo my potrebujeme na ten web natiahnuť ľudí. My potrebujeme, aby tí potenciálni zákazníci prišli na ten web. Ale v tejto časti toho lieviku už riešime web a o tom, aký je ten web dobrý. Hej. A keď napríklad nepredávame priamo na webe, ale predávame potom pomocou telefónu, tak riešime ďalší krok, ktorý sa volá to, že napríklad zavolá si s nejakým našim telefonistom, ktorý mu ďalej bude odporúčať, aké dvere, kde si má kúpiť, čo si má kúpiť. Tak riešime vlastne túto časť, a táto časť je spojená už potom s nejakými ďalšími vecami. Takže je veľmi dôležité sa o tom rozprávať takým spôsobom, že máte príchody, máte web, máte nejaké ďalšie služby potom. Všetky veci musia fungovať spoločne a musia vám dávať nejaký zmysel spoločný, tak, aby vaše projekty vedeli byť dobré a vedeli byť funkčné. Čiže zrekapitulovali sme si to, o čom sme sa dnes rozprávali, a to je téma Google Ads a YouTube reklamy. A povedali sme si, ako to vieme použiť v náš prospech. Poďme si teda zhrnúť to, o čom sme sa dnes rozprávali, a potom sa poďme pozrieť na to, akým spôsobom to vieme spojiť s tými ostatnými seminármi, aby nám to dávalo nejaký konečný zmysel. Čiže prvá vec, ktorá je veľmi dôležitá, vec, ktorá nie je na slajde, ktorá si myslím, že už z tohto vyplynula, že Google Ads je jednoducho vec, ktorú by každá jedna firma mala mať zapnuté. Každá jedna. Prečo? Pretože je to priestor, kde viete získať zákazníkov. Nemáte Google Ads? Nič sa nedie. Viete aj bez toho fungovať.
ale pochopte to, že vám uchádzajú zákazníci. Zákazníci, ktorí chodia na tej digitálnej križovatke, o ktorej sme sa rozprávali, na tej digitálnej diaľnici, vás nenájdu. Oni si nájdu vašu konkurenciu a pôjdu a nakúpia u konkurencia. Je to tak, verte mi. Konkurencia má tie kanály nastavené, vy ich nemáte, hádajte, u koho si tí zákazníci kúpia, presne u nich. A toto je veľmi dôležité. Prvý bod je to, že dnes akákoľvek moderná firma si nemôže dovoliť nemať Google Ads, nemať Facebook, nemať zoptimalizovanú webovú stránku, nemať vytvorený digitálny ekosystém. Z hľadiska všeobecného, z hľadiska konkrétneho Google Ads, je prvá vec, je každý deň triete výrazy, alebo triete ich aspoň raz týždenne, tak, aby dokázali byť pre vás funkčné. Až tam máte niečo dobré, tak ich zadajte do pozitívnych kľúčových slov, lebo Google vám ich bude navrhovať. A až ľudia k vám prišli cez niečo, čo nerobíte, zadávajte automaticky do negatívnych kľúčových slov, aby ďalší ľudia neprišli za službami, ktoré vy nepredávate. Alebo viete si predstaviť to sklamanie toho zákazníka, že on napíše, že predávate barefootové topánky, vy sa zobrazíte, lebo ste si dali len topánky a barefootové tým pádom patrí do toho. On príde na vašu webku, strávi tam 2 minúty s tým, že hľadá tie barefootové topánky, nenájde a odchádza aký? No veľmi naštvaný. A verte mi, že ten zákazník sa k vám už nevráti. Čiže je veľmi dôležité riešiť nielen to, že čo hľadajú a čo chcete, aby našli, ale čo nechcete, aby našli. Je to fakt dôležité, lebo väčšinou, keď zákazník príde na to kľúčové slovo, ktoré neviete obhospodáriť, tak odchádza sklamaný zákazník. Ako druhá vec. Ako tretia vec je skombinujte si rôzne formáty, ktoré vám Google dáva a rôzne nástroje. Jeden z nich sme si povedali, že sa volá Google Ads, a druhý z veľmi dôležitých sa volá Google Analytics. Existuje aj tzv. Tag manažér, ktorý vám dokáže nasadiť tagy, alebo kde si dokážete vynasadiť tagy na webku a dokážete sledovať, ako ľudia prechádzajú z jednotlivých vecí, čo klikajú, čo neklikajú. Dokážete si nasadiť, alebo teda dokážete všetky tie dáta zbierať do niečoho, čo sa volá že Google Data Studio, kde viete robiť reporty a tak ďalej. Ale Google Ads a Google Analytics je veľmi dobre prepojiteľný. Väčšina webov ponúka to prepojenie automaticky už v redakčnom systéme, že viete zadať aj Google Ads, aj Google Analytics a dokážete tie veci sledovať krížom. Viete sledovať, koľko ľudí prišlo z organického vyhľadávania, cez to SEO, ktoré sme si povedali. Koľko ľudí prišlo z Google Ads kampanie, koľko ľudí prišlo z vášho Facebook účtu, koľko ľudí sa prekliklo z Instagramu, koľko ľudí priamo napísalo tú adresu do horného vyhľadávacieho príkazového riadka, nie do Google riadka, ale ešte do toho vyššie. Toto všetko dokážete povedať. A dnes čím viac dát máte, čím lepšie s nimi dokážete pracovať, tým lepšie dokážete pochopiť správanie zákazníka. A keď pochopíte správanie zákazníka, viete na neho reagovať, tak ste si našli to, čo väčšina vašich konkurentov nemá a máte obrovskú výhodu voči konkurencii. Lebo obchod je vlastne o jednej jedinej veci. A to, aby ste boli krok pred konkurenciou. Lebo keď ste krok za konkurenciou, čo sa deje? No konkurencia je tá, ktorá ide postupne dopredu. Poďme sa pobaviť o Coca-Cole. Coca-Cola je všade krok pred konkurenciou. Je prvá, je najväčšia, je najpredávanejšia, je najrozoznateľnejšia v rámci značky. Pepsi-Cola môže čokoľvek spraviť na svete, aj tak budú stále len tí druhí, ktorí budú nasledovať. Slovensko a Česko sú výnimkou, lebo u nás Coca-Cola je predávanejšia ako Coca-Cola. Sme jedni z dvoch krajín svetovo, kde Coca-Cola nie je najpredávanejší kolový nápoj. A druhým je Česko. Ale vo všetkých ostatných krajinách jednoducho Coca-Cola je číslo 1, oni sú najlepší, oni boli prví, oni majú najsilnejší marketing a ktokoľvek iný sa rozhodne vstúpiť do tohto boja, tak bude len nasledovník. Nebuďte nasledovníkmi, buďte lídrami v digitalizácii v tých konkrétnych sektoroch, v ktorých pracujete. Keď v tvojom sektore predávaš podlahy, predávaš bezpečnostné dvere, máš reštauráciu, čokoľvek, buď lídrom v digitalizácii, lebo to je jediná vec, ktorá ťa dokáže
posunúť pre tvoju konkurenciu v tom digitálnom svete a ten digitálny svet je čím ďalej tým väčší. A buď tam budeš ty prvý, alebo tam bude tvoja konkurencia prvá a budeš sa musieť doťahovať. Tretia vec je používate plánovač kľúčových slov. Plánovač kľúčových slov alebo tzv. Keyword Planner. Máte ho priamo v Google, je absolútne zadarmo. Môžete tam ísť, môžete si napísať kľúčové slovo, viete pozrieť, koľko ľudí ho vyhľadáva, koľko stojí nákup toho kľúčového slova, kto sú tí, ktorí inzerujú na tie kľúčové slova. Viete si veľmi podrobne naštudovať informáciu o tom kľúčovom slove a rozhodnúť sa, či ho zaradíte, nezaradíte a potom ho budete optimalizovať tak, aby vám prinášal čo najideálnejší výsledok. Štvrtá vec je buďte kreatívni pri tvorbe reklám, lebo aj tie najúspešnejšie kľúčové slova môžu byť, ale keď nemáte reklamu dobre spracovanú, dobre natextovanú, dobre, na dobrej grafike postavenú, tak jednoducho ťa zákazníci nájdu a buď si ťa prejdú, alebo ťa vôbec ani nenájdu. Čiže nie je to len o tom, že mať najlepšie nastavený systém kľúčových slov a systém cielenia, ale aj dobre vytvorená natextovaná reklama, alebo keď sa bavíme o Google Display Network, tak dobre nagrafikovaná reklama, keď sa bavíme o YouTube, tak dobre spracovaná videoreklama a len keď tieto veci dáte dokopy, vtedy vám budú fungovať. Dobre nastavený systém, dobrý obsah, ktorý je kreatívny, keď to dáte spolu, máte úspešnú reklamu. A posledná vec je, že vždy si pamätajte, že Google nie je trhovisko, ale je to vyhľadávač. Je to vyslovene o tom, že vy v rámci toho vyhľadávača sa musíte pobiť s inými spoločnosťami, že na jednej strane to nie je trhovisko, ale na druhej strane to presne trhovisko. Lebo keď si predstavíte tie starodávne trhoviská, ktoré boli a vznikali v centrách miest, tak čo robili ľudia, stáli a kričali bandúrky za 3,50, bandúrky za 3,50 a vedľa bola ďalšia. Tá zase mlela niečo svoje. A takýmto spôsobom, keď ste sa prechádzali na tom trhu, tak ľudia mali rôzne tie smerové tabule, to je to, o čom sme sa rozprávali, kde sa vás snažili prinútiť alebo sa vás snažili pritiahnuť k nejakému nákupu, buď lepšími alebo horšími prostriedkami. A toto nezmizlo. Jednoducho teraz vďaka tomu, alebo to, že teraz je nejaká kríza, vy nemôžete sedieť doma a pozerať sa na to, že no ja začnem do reklamy investovať len vtedy, keď bude lepšia ekonomická situácia a keď si to môžem dovoliť viac. To je hlúposť, to je úplná hlúposť. Lebo jediné, čo vás z tej biedy vytiahne, je presne tá reklama, keď o vás ľudia budú vidieť. Keď vás budú vidieť na ulici, na Google, kdekoľvek, proste musíte byť vidieť, musíte vliesť ľuďom do hlavy a keď si spomenú na ten váš produkt, tak musíte mať systém, ako ich dotiahnete do vášho obchodu, do vášho e-shopu alebo na vašu službu a niečo si od vás kúpia. Argument typu, jo, teraz na reklamu nie sú peniaze, je najhorší argument, viete prečo? Lebo keď to nebudete mať správne nastavené, tak ani potom nebudú peniaze na reklamu. Ja som vám v tej prvej prednáške vysvetľoval, akým spôsobom sme my sa z toho celého dostali a ako sme my išli dopredu. No a jediná vec sa volala zvýšené investície do reklamy. Lebo to je jediná vec, čo vám prinesie nových zákazníkov. Zákazníci sa nezobudia magicky, že hú, teraz prišla kríza, vyleziem na ulicu a začnem nakupovať všetky húfne. No nespravia to. Oni pôjdu za tým, čo bude k dispozícii, čo bude vonka na ulici. A vy tam proste musíte byť. Nielen vtedy, ale aj teraz. Aby keď potom nad tým začnú rozmýšľať, aby ste tam boli. Ale oni aj teraz nakupujú a zase tam musíte byť. Jednoducho, buďte akční a aktívni. A či rozmýšľate nad tým, že ísť do toho alebo neísť do toho, tak prestaňte nad tým rozmýšľať. Lebo rozmýšľanie vám nepomôže. Jediná vec, čo vám pomôže, je to, aby ste budovali presne tie veci, o ktorých sme sa rozprávali, aby ste vy začali budovať digitálne cesty k vášmu biznisu. To je to, čo zabezpečí váš úspech. Ako sme si povedali, Google Ads je jeden z najlepších systémov na to, aby ste privádzali zákazníkov k sebe, do svojich predajní, na váš e-shop alebo k vašim službám.
Takže toľko k dnešnej prednáške. V rámci Prognesta Digital Academy na tej našej stránke si nájdete ešte aj prednášku o sociálnych médiách, o web stránkach, o nejakej vizuálnej identite. Určite si pozrite všetky z jedného dôvodu, lebo keď si pozriete všetky, tak oni vám dajú nejaký veľmi dobrý rozhľad o digitálnom marketingu ako takom a dajú vám veľmi silný kľúč do ruky, ktorý vás dokáže naučiť, ako nad digitálnou reklamou alebo nad digitálnym marketingom rozmýšľať. A keď celé toto spojíte dokopy, tak ako sme si povedali na tom úplne prvom seminári, je vtedy vám tie veci začnú fungovať a vtedy vám začnú prinášať pridanú hodnotu. Takže toľko k dnešnej prednáške. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste tu s nami boli. A budem veľmi rád, až sa vidíme aj na ďalších seminároch Prognesta Academy. Majte sa dobre, veľa šťastia vo vašom biznise. Prajem vám veľa úspechov. A sme tu pre vás, keď niečo potrebujete. Veľmi radi vám pomôžeme. Takže majte sa pekne a vidíme sa v ďalšej časti série Prognesta Academy. Ahojte.